Vlado, rád ťa vidím, rok sa s rokom stretol, pochvál sa, čo máš nové? A ja ťa rád vidím, to znamená, že žijeme, fungujeme, to je vždy dobré znamenie. A nového je veľmi veľa. Začnem tým, čo zostalo, čo je staré. Nálada, entuziazmus a všetky tieto veci, ktoré sú potrebné k tomu, aby sme mali veľa vecí nových. Bez toho to nejde. A trošku sme vynovili, trošku sme vylepšili program, zasa sme o krok vpredu. Verím, že na budúci rok, keď sa stretneme, zase toto budeme môcť hovoriť. Takže fungujeme naplno a máme to, čo nie je nové, ale také staronové, ale tešíme sa z toho. Sú decká v škole v prírode, ktoré získali poukazy. S týmto turnusom tie detičky tu pobehujú naokolo, však za chvíľočku sa im budeme venovať. S týmto turnusom ako si spokojný, ty ako člen olympijského výboru? S týmto turnusom sme takisto maximálne spokojní, lebo si to užívajú. Vychádza im počasie, takže tak majú aj pár dní naozaj krásneho babieho leta, aj pár dní prosto počasia, ktoré sa tam do toho zamýšľalo, ale v konečnom dôsledku to počasie je výborné. Keď sme pri tom počasí, deťom je to samozrejme jedno, lebo si nachystaný aj na tú suchú, na tú krásnu variantu, aj na tú mokrú, však máš dosť tam priestorov a ešte k tomu sa vrátim. Deti vypadnú z Bratislavy, no proste zábava u teba v krásnom kraji. Tu si dôležitú vec povedal, že deti vypadnú z mesta, či je to z Bratislavy alebo z iných miest ako takých, kde je teda trošku viac smogu ako inde, tak je to veľmi dôležité. Pretože keď prídu k nám, my máme naozaj veľmi čisté ovzdušie, krásne, je to príroda, podľa mňa tie decká musia chodiť do prírody, aby si nevytvárali iba tú virtuálnu. To znamená, že takáto reálna forma naozajstnej školy v prírode, naozajstných letných táborov je v poriadku. Veľmi zaujímavý kostým máte, mne to pripomína, ako keby ste bola bojovnička za ženské práva spod Akropoly, ale to je len tak na úvod. Čo všetko je pre tie detičky zo strany animátorov, konkrétne animátorky na tých 5 dní pripravené? Tak z našej strany my vlastne pripravujeme hlavne raňajky, to musíme byť pri nich. A potom vlastne do obedu sa učia, alebo chodia s učiteľkami vlastne po tých výletoch. A od 2:45 vlastne máme prvý nástup, vlastne s deťmi tancujeme a potom im pripravujeme všelijaké hry, aby sa čo najviac zabavili, večer diskotéky sem tam. Najviac sa to hlavne snažíme tlačiť vonku. Keď je zlé počasie, tak musíme byť dnu, ale tak snažíme sa niečo, aby behali hlavne, aby sa zabavili, aby sa scelili ako tím, lebo ich tu máme rozdelených samozrejme do tímov. Pred chvíľou si hrala hokej, ale to zrejme není takéto práve orechové pre dievča. Tebe čo sa tu najviac páči, alebo z tých zábav? Keď súťažíme a to je všetko. A tie večerné diskotéky? Aj tie. Už ešte som sa nepýtal, strava je tu aká? Chutí? Chutí. A ten denný režim aký máte? Čo tak robíte celý deň, to mi povedz. Ráno sa zobudíme, ideme na raňajky, potom ideme buď do mesta, alebo sa učíme, potom ideme na obed, máme oddych a potom robíme s animátormi. Však to je tak nabitý program, to keď večer dojdeš na izbu, zrejme padneš ako poleno do tej postele. Nie, ešte sa rozprávame. A trochu vyvádzate na tých izbách, že? Vyvádzame. Vy sa aj tu učíte? Koľko tak hodín denne sa učíte? Ani hodinu málo sa učíme. Ale tak samozrejme ste v lese, lepšie sú tie prechádzky, ja neviem, teraz sa dajú hryby hľadať, tu sa dá hrať futbal, hokej. Pre teba čo je také naj? Jasné, že futbal. A vyhrávate? Vyhrávame. Väčšinou hej. Aj hokej je dobrý, teraz sme hrali. Fantastický zápas proti animátorom. Dal si gól? Nedal, ale chytil som. Aj starších detí sa musíme spýtať, konkrétne osmačky. Ten večerný program vyhovuje pre tie staršie slečny ako si ty? Samozrejme, máme diskotéky, máme plno občerstvenia, úžasná hudba, takže úplne nám to vyhovuje, to aj pre tínedžerov, proste pre všetkých, aj pre tých menších. A aj tam tancujeme a včera sme mali aj súťaž, takú typovačku, takže super bolo. Tanečníkov máš dosť na parkete? No, ani by som nepovedala, lebo už jedna škola odišla a tam boli fakt úžasné baby aj chalani, takže škoda, no. Teraz nám tu zostali len menší, takže tak. Ty nevedia dobre tancovať? Už
musia sa doučiť. Deťom sa samozrejme páči, sú nadšené. Pre pani učiteľku tiež trošku zmena? Že zo školy trošku von? Určite. Tuto je všetko perfektne zorganizované, tak to sa tešíme, že my v podstate tuto s nimi ten program trošku absolvujeme. Animátori úžasní, takže tešíme sa aj s deťmi. Deti mi hovorili, že sa učia 1 hodinu denne. No, zrejme je to viac, len im to asi aj nepripadá, že v tejto prírode, že aj to učivo im dostávate trošku do tých hlavičiek. Dostávame učivo, ale tak sme prišli do prírody, tak užívame prírodu. V prvom rade to učenie myslím, že nám neujde. Čo sa týka detičiek, nás to nesmierne teší, že práve aj škola v prírode, aj tie ceny sú takým motivačným faktorom, že tu máme znova Jarovce, znova tie isté deti, to znamená, že je to dobré, páči sa mi to. Olo zrejme nevybralo náhodou tento objekt naozaj v krásnej prírode, v krásnom lone prírody. No zrejme tunak deti len šťastné musia byť. Naozaj Jarovce boli úplne jedničkou a sú aj absolútnym víťazom olympiády, pretože nazbierali, čo sa týka množstva, najviac. Tak to bol, priatelia, jeden deň s Olom tu v Trenčianskej Teplej. No hlavné je to, alebo dôležité, že deti z Jaroviec sú tu veľmi spokojné. Miro Mihalík, Televízia Bratislava.